Ten poklad do diaľky, z jednej strany mesto, z druhej strany hory, ktoré dookola, dokonca Kojšovú holu v diaľke vidím. To sú veci, ktoré pre mňa majú veľký význam. Ja dosť rád pozorujem nebo, pretože mám tu možnosť z okna a to je úžasné. Nakoniec si to aj fotím, takže mám celú zbierku rôznych neb z vlastného okna. Sa prejdem mestom a z každej tretej terasy mi zakýve niekto, lebo tu každého pozná v tých Košiciach, aj to sa mi páči. Ale keď prší a keď je zima, celú zimu, no kde? Obchodné domy. Lebo tam človek nezmokne, obchody má tiež a tiež mu z každého baru kýve. Každý každému. Je tam knihkupectvo, kde si 2-3 hodinky prečítam niečo, kvôli mne tam dali už aj stoličku, aby som nestála. Zase sa prejdem, čo majú nové v obchodoch, čo sa nosí. Košice sú práve také akurát. Nie je to ani veľké, ani malé. Ani vysoké, ani nízke. Ani široké, ani úzke. Je to práve akurát. Košice dýchajú svojim životom, ktorý je stabilný, ktorý tak ide, a keď si ho mnohí Košičania nevšímajú. Je tu taká zvláštna atmosféra, taká typická košická atmosféra. Tak veľmi radi s rodinou chodievame aj na bicykloch, ale aj pešo hore po tých chodničkoch na Bankov a tam proste po tých lesoch, tam je to také krásne. Nájde tam tie chvíle voľna. Na každom sídlisku sú iní ľudia, akoby. Tí ľudia sa stretnú v centre Košíc a tam sa jednoducho stretnú z rôznych sídlisk, lebo na Ťahanovciach sú charakteristické partie ľudí, na Furči sú iné, na Jazere sú iné. Ale keď sa stretli v centre mesta, tak vlastne v jednom meste je akoby iné také malé štáty, tie sídliska. To sa mi páči. Košice sú tak, jak Piatok. V strede mesto, dookola lupienky. Obyčajné sedenie pri fontáne. Keď chodievam nedeľu čo nedeľu večer o 6. do domu svätej Alžbety. Samozrejme, keď je teplo toho mája do toho augusta, do toho septembra, je zaujímavé vnímať, ako ľudia sú pokojní, kedy majú na svojich tvárach taký výraz pokoja, šťastia. Sedia si, vnímajú hukot padajúcej vody a nevšímajú si stres. Som pyšný na to, že v Košicach si môžu povedať, že som Košičan ľudia, nezávisle od svojej národnosti, rôznej národnosti. Tu Košice sú špecifické, kdekoľvek idem a tak sa rozprávame a niekto, bo v Poľsku bývam na tých plenérach, na workshopoch, stretávam ľudí, ktorí tu nejakým spôsobom náhodne prešli, boli, videli. Každý je nadšený Košicami a každý nejako pociťuje, že tu sa dobre cíti, že tu je a chcú vedieť. A ja rozprávam, že je to mesto tak, jak sme sa niekedy učili križovatka cez sever, juh, východ, západ, že tu rôzne národnosti sa stretávali a ďalej stretávajú, že plní tú funkciu. Prešla pevná časový taký oblúk a Košice zas tú funkciu plnia, takže ja som rád, že som Košičan. V práci som vlastne sa dostala na oddelenie bezpečnosti. Na starosti mám 4 počítače,
v podstate veľké databázy, takže musím vedieť tie databázy obsluhovať. Mňa počítače bavia a nie som taký odborník, lebo stále mám pocit, že tí muži sú niekde majú viac času, tak to poviem. Košice sú zhora nádherné. Ako, treba vidieť, to je ťažko rozprávať o niečom, hej, hluchému poviete, ako znie opera. Nedá sa. Presne viem, kde mám ísť na dom zakrúžiť, aby som urobila prelet ponad svoj dom. Dokonca aj mamka, keď mi kýve aj so psom, tak to vidno. Zhora. Na dvore. Prešla som 3 kontinenty sveta. Kde si v tom veľkom globuse sveta, v tých Brazíliách, Mexikách, Afrike, stále to srdce, kde si, tu bola tá moja poštová 16 a to staré mesto a tá hlavná a to centrum a tu sa vrátiť. To bol taký bod krásny, kde sa stále budem chcieť vrátiť, aj sa vrátim a verím, že tu je to moje srdce, kde chcem ostať. Je to typický opäť súlad histórie s modernou dobou. A tu je napríklad takisto možné všimnúť si tú symbiózu minulosti a prítomnosti. A toto je žijúca história, tak ako je opera žijúca história, tak ako je divadlo žijúca história, tak ako je oprava chrámu žijúca história, tak ako je duch Košic žijúca história. Genius loci je v nejakom meste, alebo nie je. A tu je.